Tie reštiky v tej Kórei majú na neuveriteľnej úrovni všade, ale tie hajzle vždycky v Kórei sú strašné. Kámo. Strašne si veľký takto zozadu. Co hryčí, namakaný. Stretávam sa s mojím kamarátom Jakubom. Možno niektorí z vás poznáte, lebo je to manžel influencerky Hejlienka. Stretávam sa dneska na zastávke Hieva, mojich najobľúbenejších destinácií v Seoule a celkovo v Kórei. Je to nádherné miesto, je to jak Honda, ale čistejšie, lepšie, prechádzka a pôjdeme na kávičku troška. Ježišmária, už meškám. Prečo furt všade meškám? Jakube, serus. Tak to je Jakub, môj chalanisko. Čaute, čaute. Pozdraví z Koreji. No. Dneska sme fakt nevychytali počasie, strašné to je, nie? No, také fajné šedé. No. Čo keby sme išli najprv hore sa prejsť a potom, že keď náhodou začne pršať, tak nie, že pôjdeme dole. Si nikam schováme, no. No, tak poďme teraz, že má okolo také 6. pršať. Že by, no tak aspoň my prineseme trošku toho slunička, usunieme do Česka. No, a na Slovensko, no tak aj na to Slovensko, no. Na to Slovensko. Tam sú najlepšie hajzle verejné z celej Kórei. Tam sú, vieš, aké dobré hajzle. No, jaký fešák. Korejská, tá fashion. Korejský fashion. Toto je spíš také studentské místo, ne? Áno, toto je bomba. Tuto večer, ty kokos, ale troška je chladno, nie? No je no, preto som vzal bundu. Tuto večer, tu ľudia spievajú magoriny, lebo tuto je hudobná škola. Joj. Tak, tuto večer, tuto je fajn. Joj. Je taký menší basking, ale pre starších ľudí to spievajú. Bariaky, youtuberi. Iš tuto sú bariaké stoličky, tuto pódium. Tuto som mal ináč prvé rande s mojou ex-priateľkou. Tuto sme sedeli. Krmí tých holubov. No. Krmili sme holuby spolu. No, a jak to dopadlo? A však potom vieš, aké, čo sa stalo, keď tuto blízko býva, tak sme to vybavili rýchlo. Blázni. Joj. Si maluje. Že ma uvidí, lebo dostanem. Ešte nemusíme ísť stáť to, mali by sme troška zľava, lebo tam sú bariaké reštiky. A uvidíme troška, že ako tam vyzerá. Yes, sir. A škoda, že sme to počasie nevychytali. A mi to ukazovalo, ale včera na dnešek, že by mělo byť pekne, ale vôbec to nevyšlo, no. S tým počasím je to také nestále. Nic, koľko ľudia. Z ničeho nic, kam sme zahli a zrazu tady přijem lidi. No. Nie, čo sa deje. Asi na divadlo, či vidíš, že to je divadlo. Že to je fajn, že tu sú také kafička dobré. Ty vole, ale fakt jako z ničeho nic. Zahli sme do uličky a tady nesmysl lidí všude. No. Harry Potter kafe. Niekde. Môj brácho a jeho manželka. Zbožne, strašne moc. Každou zimu je třeba jet maraton 2krát. Ja vždycky, jak volám môjmu bratovi, tak počujem pozadí hrať Harryho Pottera. No, potom tyčku, ty kokos, lebo držím to v rukách. A však, budeme plakať. Neviem, či tá je to, alebo tade. Určite hore. To je klasické. No, tak sa... Kanadský štýl, no to asi nie. Ale hovorím, že niektoré baby sa akože vydajú hore. Ale neviem prečo, a ja hovorím, že vždycky, ak som mal nejakú babu, tak absolútne. Absolútne. Hovoríme, že Jakub chce použiť môj nápad, jak som porovnával vlasy moje a mojej priateľky. Prehodíme to do korejštiny no a také komenty som ináč od žien som dostal úplne fajnové komenty, parádne, že. A niektoré, že jo, ja mám tiež také vlasy, nemáš. Nemáš, proste fakt nemáš. Ale chlapi, čo mi tam dávali, aké komenty. Fakt? Ty Jaké kokos, že má cikulu a takéto somariny, že z Thajska a takéto veci, že ladyboys. Zase sedláci. Aj keby to bola ladyboys, proste to na vlasov nič nemení. Ale však to sú sedlacké komenty. Ty, jak je to pekné. No už sa niekde dostávame. Tu sú hajzle. Asi sa môžeme vymočiť tu, alebo môžeme... Hovorím, že tuto v Koreji ten hiking je fakt, že na vysokej úrovni. Ste v strede Seoulu a proste a zrazu bum.
To asi nie, toto je grc. Tragédia, nie? Naša robota. AI nám zobral všetko. Naše sny, ale tak aspoň sme sa motivovali robiť content. Jakub tiež robí, ale pre Korejcov blázon. Po korejsky, ale tiež je plesnivý. Viete si predstaviť, že u nás na Slovensku by takto starí ľudia makali? Hrozí. Ja si to neviem predstaviť. Prerábajú nám schody, tak budeme musieť ísť troška dookola. A to aj vyzerá, že to strmo. Nie, tak to pekne si pôjdeme po cestičke. Iná sranda, že sme v meste a máme zrazu, že vzduch je úplne iný. Taký pekný výhľad. Korea nemá také pekné hory, ako my máme, ale za to tie výhľady na tie budovy a hlavne keď je večer, to je neskutočné. Všetko svítí. Všetko rozsvietené. A je to asi hore. Aha. Když nevíš kam, tak do kopce. Tu po celom Soule, tej starej časti sú hradby dookola, čo sú ako staré mestské hradby. A tuto uvidíme hradby a že z dola nahor, že ak sú tie najstaršie hradby a potom hore sú také tie novšie, že každé to storočie, že jak prerábali tie hradby. To pekne tuto vidno. A tuto už vidíme tie hradby. A my sme šikovní, koľko nám to trvalo? 10 minútiek? Ani ne. Poďme sa pozrieť hore na ten výhľad. Tak tá obloha. No tá obloha vyzerá brutálne, no. Celé. Ty kokos. Tá obloha vyzerá brutálne, No to čo berá. si blázen? Fú. To väčšinou v tej Koreji tá obloha je taká, že dožltá. A 17 ti fotí troška inak, jak môj starúčky iPhone. To by ste ale nejdřív musel obudit. No, akože hej, no. Ty kokos, vlasy už mám jak vyrastené, už jak Ježiš Kristus. Čekal? Okolo hradby sa troška prejdime. A hlavne večer hovorím, že je to tu fakt pekné. Predstav, že je to tu všetko rozsvietené. Aj hradby sú takže rozsvietené, že po bokoch. Som tu býval blízko, hovorím, a s obsom som chodil na prechádzky. Do not climb on the wall. No vôbec. Na každém tom hřišti, tak vždycky uvidíš lidi cvičit. No, to uver. A tam stokári. No, tam predávajú metamfetamín. A hulí bonga. Chodiaci, oni vyzerajú, jak keby ani komára nezabili. Takto sa ide dole. Môžeme to nám pozrieť, že jak vyzerajú tie hradby tam a potom pôjdeme naspäť nejak. No dobre, no. Všetci sú takí maličkí vedľa Jakubovi. Obrovský je. Zobrali se kytáry a hrálo se. No, hrajú si na gitaru. Dobrý sa. A hambia sa hrať pred nami asi. Strašne si veľký takto zozadu. Co hryčí. Namakaný. Tak Q&A. Klasická otázka. Čo mám najviac zhliadnutí? Je randenie. Čo si myslíš o korejských ženách? Tak to je naprosto jednoduché. Pro naše české a slovenské muže jediné doporučení: neranděte korejské ženy. A pro naše české krásné a slovenské krásné ženy: neranděte korejské muže. Ty kočos. Ne. Vidíte, nie som jediný, čo to hovorím. Jako tady ta kultura není taková, jakou si všichni představují. No to není úplně takové to jako K-drama, jak za čím tady všichni lítají. A ono, mnohdy je to pravý opak, no. No. A prečo to tak je proste? Čo je? Jsou jebnutí prostě, jako Korejci jsou jebnutí. Bo chlapi, ti prostě, když se tady Korejka, co si budem? Nalíme si čistého vína, je tady prostě taková věc, že když se holky tady napijou, tak jsou o mnohem jednodušší než kdekoliv jinde. Je to prostě, já nevím, jestli to je kultura nebo co. Ale tady je to strašně jednoduché, že chlap zahne ženské. Neříkám, že je to správně. No to je pravda, no ináč jedno sa nerozprávalo. Ale prostě je to tak. A ženské, ty jsou zase z toho vyschýzované, takže chlapům, třeba když si vezmeme nás, tak chlapům ze života udělají peklo, protože automaticky podezřívají, že už bude hnedka čítovat někde za rohem. No, pravda, no. To znamená, že ví, kde si koho sledoval, ví, co si kde lajknul a kámo, ty si cooked. Jako jestli používáš Instagram na něco jiného, než na lajkování přítelkyních fotek, tak si cooked.
Ty, ináč to je pravda, no. A ženy, tady to prostě foreigner dating, to prostě není věc tady, to je prostě one night experience a... Tak hovorím, že málo kedy uvidíte, že niekto, čo má že šťastný vzťah, že foreigner, žena s korejským chlapom, Je to tak, no. Nie je to také časté, ak si to myslíme. A je to rozhodne, že menej časté, jak naopak. No. Lebo predsa tie ženy sú troška, korejské ženy sú troška, sú to v pohode ženy, ale zas to, že sme my, foreigneri, tak nás furt proste, že to jealousy je tam strašné, proste to je neustále, Je tak, že no. niečo, čo akože dáva strašný headache. A zároveň ten alkohol, však to je neuveriteľné, keď idete, uvidíte pekne naobliekaní, všetci sú pekne, že nastylovaní a zrazu, že idú do klubovej oblasti alebo Ujiro Saga, proste do takýchto miesta, kde ľudia pijú. No. Ty kokos, to je neskutočné, tie ženy sa ti otočia, tie ti dajú proste všetko na svete, dokým nevytriezvia. To je chore, no, takto je to, no. Nehovorím, že všetky ženy sú tak, ale zas ten stereotyp v tej Kórei je dosť taký jednotný, že nie sú ľudia veľmi individuálni, lebo ľudia robia väčšinou, čo druhí ľudia robia tuto, čiže... Také stadové smyšlení bych tak řekl, stado. no to je nic jako, že by člověk chtěl ofendovat nebo toto, ale je to prostě tak, je to věc, která tady je všude přítomná, no. Takže být ready na tohle, pokud někdo chce si hledat svojho milého, svoji milou, opatrne. Tak no, ale musíte veľa skúšať, no však nehovorím, že sa to nedá, ale tak veľa pokusov omylov nastane. A čo, však ty máš manželku, no akože si frajer. Je to Haileenka, však už asi väčšina ľudí ju pozná, od ľudí, čo ma sleduje, že jak je to s vami? Tak s námi, my jsme spokojení a to je jenom Vidíte, že sa to dá. Ale to je, no počkej, tady je ale háček. To je to, že Hailey je prakticky Korejko, Australanka. Jako ona nesmysl let žila v Austrálii a studovala, takže ona to není Korejka jako Korejka, takže to je... Toto je to, že to je veľmi veľký rozdiel medzi Korejcom, čo v živote nebol vonku, že študoval alebo čo. Nehovorím, že cestovanie. To, že cestoval niekde, išli na kavičku, niekde do Florencie, to je niečo iného, to je nič, ale keď ide fakt, že do školy niekde, že do Austrálie, do USA alebo čo, už tí ľudia sa museli prispôsobiť tej novej kultúre a to zmýšlení si trošku úplne obohatili, si zmenili a sú troška viacej chill, ako tak tam je to isté, čo je Haileenka. Jo, to je přesně řečeno, chill, jsou víc chill. No, tak to je no. Takže tohle to asi... Prostě jak říkal Igor, no, zkoušet. Ešte mám pre teba jednu takú otázku, že No jak vidíš ten budúci život v tej Kórei, že plánuješ niekde ísť, že neviem, že sa presťahovaš niekde do Česka alebo čo? To je otázka, do Česka určitě ne, jako... Lebo takto, veľa ľudí má dosť také fantasmagorie o tom, že aký je život v tej Kórei, že to môže byť proste, že lepšie alebo horší. Ale podľa môjho názoru, že naše dve krajiny, ako u nás sa celkom fajn žije. Ako mám skúsenosti života u nás, na Slovensku aj proste všade inde a zároveň v Kórei. Kórea je fajn, ale má strašne veľa takých tých mínusov, čo však môže spomenúť, aké. Jako co si budem. Já i Igor jsme Slovaní a tu slovanskou mentalitu máme. A vzhledem k tomu, že jsme vychovaní tak, že to, co máš na srdci, to máš na jazyku. No. Pokud já si o tobě myslím, že mi nesedíš, tak ti to řeknu. Tady ne. Jo, a ono, bohužel, já jsem tady vlastně přiletěl s tím, že jsem měl takové ty růžové brýle, tak asi jako každý. No. A potom postupem času každý ten cizinec, co tu je, tak ty růžové brýle sundává. Všude je plus, všude je minus. Česko, Slovensko plus, tady taky minus. Jo, všechno máme nějakým způsobem vybalancované. Spíš jde o to, že ono pro Slovana to je tady fajn, když nejde do hloubky věci. No, to je pravda, no. Keď sa snažíš integrovať viacej do tej spoločnosti, Je to tak, no. už si viacej uvedomuješ, že kde sú tie špatné črty tej celej kultúry tu. Ale na to cestovanie a na ten nočný život, všetko je toľko paráda. To sa nedá porovnať s našimi krajinami, čo sa týka, že zábavy, tu si užijete. A či už do klubov, alebo ísť do reštaurácií s kamarátmi, alebo turistika, všetko. Je to tak, no. Je to akože paráda, ale keď už chcete žiť, tak už prídete do bodu, kedy viacej prežívate, jak normálne žijete. Ono, já bych to asi spíš řekl tak, že ono
na 3 měsíce dovolenky je to tady super, je to tady bomba, jakože fakt, že jo. Jo, i na ten půl rok, ale pokud tady chce člověk zůstat nějakou delší dobu, tak je to grind. Jako je to grind. Igor i já tady grindíme jako neskutečným způsobem každý den. Snažíme se urvat, co jde. A je to tak, je to prostě cizinec žijící někde v zahraničí a bohužel žijeme v zemi, kde jazyk je úplně odlišný a i ta kultura je jako fakt diametrálně odlišná, to znamená, že co se týče finančního grindu, co se týče nějakého kariérního posunu, co se týče začlenění do společnosti, je to prostě o něčem jiném. No, ako ja málo poznám ľudí, čo si akože fakt žijú na vysoké nohy, čo sa týka cudzincov to veľmi málo. Väčšinou sú tu tí, ktorí dostali robotu do Kórey, že išli pracovať do Samsungu, alebo čo, pokiaľ si diplomat alebo niekto takýto, ale pokiaľ, že idem si urobiť život v tej Kórey, musíme sa zobudiť, to nie je také. Je třeba trošku stát nohama na zemi, no. Je třeba trošku upustit od té fantazie, že ten korejský život může být jako K-drama. Není to K-drama, je to těžký grind tady. A s tím jsme do toho šli, jako nikdo si nestěžuje, ale je to prostě takový holý fakt, no. No je to tak, no, ale nemenil by som skúsenosť za nič. Taky ne. Je to furt fajn a proste ideme bomby. Musíme. Čo sa Už sme sa tak jednou rozhodli, tak už musíme. Výhľad je fakt pekný, škoda, že sme tu není večer. Je to rozsvietené, ale zase večer mi zase kamera nebude fungovať. Tak vezmu já příště. Vezmu já a dáme to potom znova večer tady, ať ukážeme někdy. Nie je zlý nápad, no. To bol náš vrcholík. Chcel by som ukázať tie hradby, jak vyzerajú z tej druhej strany. A to by sme museli ísť asi dole, ale tuto to krásne vidíme, že jak sú dole, to kedysi tie prvé hradby a postupne to zväčšovali a tieto posledné hradby sú robené, myslím si, že 500 rokmi, ani nie toľko. Tam dole by malo byť napísané, že jak to teda je, že presne, že jakých rokoch to bolo. Ale je tu veľmi veľa kaviarní. Pro ty Korejce je třeba vyrábět ten content takový, že člověk je usměvavý, sladěučky, jak cukřík, tohle. Jo, a já neříkám, že mě to nebaví, mě to baví, ale je to také, že nevždy se ti do toho úplně chce. Jo, že fakt máš třeba na píču den, ale víš, že teďka nemáš nic předtočené, takže ty se musíš hryznout a musíš to fakt jako vytlačit úplně na tu sílu z té poslední paty, si říct, že tak poďme. To je tak, no, to je no. Takže on robí content v korejčine, ja robím content v slovenčine, čiže o toto mám jednoduchšie. Viem barčo proste vyprdnúť. Ty tvoříš pro naše, já tvořím pro cizince, mě, pro cizince. Ale hovorím, že oboje má svoje plusy, mínusy. Má. Ale ja som spokojný s tým, že čo mám. Ako ja si myslím, že by sme mohli ísť tajeto a my sme objavili sa tam, kde som ja kedysi býval, Hallsung University. A keď tak môžeme ísť, že naspäť do hry, to je len jedna zastávka proste. Je to fajn prechádzka, aspoň uvidíme troška, že kde som vyrastal. Pršet neprší. Ešte neprší. Keby začal pršať, tak čo Adam, nezgrúcáme sa, však niekde zakotvíme. Táto prechádzka je že nádherná, je to veľmi veľa turistov tu je, takže odpočinkové miesto, autentické. To je ako paráda, takto sa prechádza okolo starých hradev, že toto sú tak staré, proste pozrite, kocky sú hrubé, jak... No určite nie je nič moje. Tie hradby sú, že tuto inak poskladané, tam sú inak poskladané, všade inak. To je znak toho, že v určitom čase, že toto bolo rozbúrané, tak toto postavili, to bolo iný čas rozbúrané a tam bolo inak rozbúrané. Staré sú to hradby, strašne. Ty kokos, tam hore by si mal jaký výhľad. Tam si na kopci postavený. To vyzerá jak z videohry, keď... Že Seoul je najdrahšie. Ani nie, že aký je veľký ten byt, ale že aký máš výhľad. Jaký máš výhled a kolik ti sluníčka vejde do bytu. No, lebo ja keď som býval v byte, kde nebolo veľa svetla, tak bol podstatne lacnejší, jak naopak, kde som mal okno na ulicu, že som videl všetko. Pravda, no a tie byty, čo sú nahore, tak to musia byť strašné ceny. Randál. Pekné kafičko tuto postavené. Joj, sa prejdete v nedeľu na obed, sadnete si na kofolu. Alebo na americano. Ježiš, takú kofolu by som čo strelol. Strašne točenou pekne. Ty kakos.
Musíme si otvoriť, hovorím, že kafičko, kde budeme mať kofolu točenú. Ja, tie kafička zase tej Kórey sú fakt, že dosť také estetické, na Instagram všetko urobené. To často tí Aziati, oni nechodia na výlety ani nič pre zážitky, ale tie fotečky, aby ukázali, že majú zážitky. A v skutočnosti tie zážitky sú akože nič moc. Však to vidíte aj u nás v Európe, keď idú, že do Ríma, alebo čo, tak rýchlo z jednej pamiatky na druhé, rýchlo fotku. A všude musí byť fotka. Idú do kaviárne, tam sedia 5 minút, čakajú na to 2 hodiny, aby mali fotku v tej populárnej kaviarni. To je pre mňa chore. Ale zase je to ich štýl, no. Ja si to... Iný kraj, iný mrav, ale... A to zároveň, keď idete na rande s nejakou babou, tak tiež proste vymýšľa, kde je čo najlepšie na tú fotku, aby to bolo... Nafotíš celé rodinné album za jedno kafe. No tomu ver. Však viem to, však teraz sme boli naposledy v tom Ixondongu, veľmi pekné miesto. OK. Sme boli na kávičke a samozrejme proste foteničko, 1 hodinu, všetko estetické a potom sme tam sedeli 10 minút a išli sme preč. A tiež naučiť kamerovať to 0,5, ale tá 0,5 väčšinou není dobrý obraz. Dia, tu baza rastie. To je baza. Môžeme robiť bazový sirup. Musíme ich naučiť robiť bazový sirup. Skero, Julek. Normálne seriózne leží skero. Vážne? Ready? Z Ostravy. Čistá Ostrava. Viacej dymu jak oného. Kyslíka. Ale tak teraz už je Ostrava fajn. Kto řekl? Ja snažím sa byť dobrý. To je vlastne časť tej hradby. To bolo oplotenie, že takto, cez cestu a takto, jak vedie tá hradba, okolo ktorej sme išli. A veľmi veľa sole sú takéto body toho. Presne o tom to hovorím, že takto vedie tá hradba okolo celého starého mesta a my sme tu a to je vlastne ten gate, brána. Veľmi veľké. Všetko nám príde v Koreji tak normálne. Na to zvykli. Ja si prídem, že vždy, ak prídem na Slovensko, tak si kamerujem tam. Yes. Že ak som zvyknutý tuto na Koreju. Ale ináč tie pumpy sú strašné. Ako u nás na Slovensku, Čechách, tie pumpy sú o mnoho lepšie. Však toto, pozrite sa, tu je cesta, takto idete, proste to je jak, ja neviem, to je jak tretí kraj táto. Však nie? Akože sú tam, že tam môžete zaplatiť kartou, že to je celkom fajn. Ale u nás pumpy, že normálne, že sú tam reštiky, a to, že si tam sadneš, proste. Si tam kúpiš na to Slovensku. No ale tuto je to čistá sedlačina. Tuto som blízko býval. Nechcem tam ísť, lebo náhodou stretnem moju bývalú priateľku. A tuto, to je také maličké námestičko. Tuto bývajú rôzne podujatia. Myslím, že už tam stávajú nejaké kulisy, že tam niečo bude. A tam začína rieka až do Han River. Môžeme to troška pozrieť. Tie semafory v tej Koreji tu väčšine proste musíte čakať ale 10 minút. To je úplne jedno, že ak je frekventovaná cesta, aj proste cesta, kde nejdú auta pomaly, tak tam musíte čakať, jak Magori, 10 minút. A už máš vystáť tie dúle. No, tuto už neprešlo auto, už ale 2 minúty a proste furt je tu červená. Ešte tento retardér spomalovák je tu ako brutálny. No tuto odtiaľ to vyletíš a komunitné centrum. Ľudia tu sedia, zároveň sa pozerajú na nás niektorí, že proste čo sú to, jaký Opice tady prišli európske. Proste sedia tu, oddychujú, hlavne cez leto tu je tu strašne veľa ľudí, večer. To je pekné. No tady tu pôjdeme. Tu je riečka. Máme ulica, kde som býval, to vyzerá čisto. Však poďme sa tady to prejsť, že je taký old school budovy. Toto sú tie úplne najtradičnejšie tie mestské domy. Vidíte, tí, čo cestujú do Soulu, tak často prichádzajú do Bukchon Hanok Village a tam sú také dvojposchodové baráky, ale tradičné korejské baráky sú vždycky jednopodlažné, lebo oni majú podlahové kúrenie už po veľmi dlhé roky a ono je to vlastne taká skala, ťažká a ty nemôžeš mať dve podlažia proste skalou. Čiže vždycky by to mal byť jednopodlažný dom, taký klasický. Tuto nakúkneme ľuďom. Dobrý deň.
Turisti. To oni, Jakub je expert v korejčine. Ja sa na ňo nechytám. Expert, ty no. Expert. To jo, do experta ešte hodne ďaleko. Jaké one dvere si namontovali. Moderné. Toto musíme. Genialita. Ty kokos, kuknite. Inženýrství strašné. Co je? Dobroty. Korienky. To je sušená ryba, či čo to je. To je veľmi pekné miesto. Táto ulica na Reštiky. Večer je tu strašne veľa mladých. Tu pijú. A tuto hneď vedľa ľudia chodia na prechádzky s deťmi, s obsami. Tu pôjdeme teraz. Tuto bývať je fakt pohoda. Nie je toto ani drahé, ale počasie sa nám už troška kazí. Dúfam, že nezačne pršať do pol hodiny. Kačičky. Ty, už začína troška pršať do riti. Ježišmária. Zbláznim sa, ešte, že mám dážnik do sebou. Neprš! Randa, my ako Slováci a Češi, nás vždycky poteší, keď vidíme troška nejakú zeleň alebo niečo také, že vodopádik alebo proste také prírodné. To my strašne oceňujeme. Kostolíček, už sme tadeto vyšli a ideme pozrieť ten Sunshine University, to je také malé Honde, veľa mladých ľudí tam je a fajn miesto na hangout. Myslím si, že aj tadeto môžeme ísť, ale tadeto to poznám lepšie. Toto vyvoniava. Pozri sa, je to pořádko, tam pečie. Ja si myslím, že kurence v tej Koreji robia, že neskutočné. Jo, bezkonkurenční. Poďme tadeto. Co to vidím za bar? To je májový bar. To je... Nevím, jsem dostal chuť na pivo. Neviem, či tam sa na pivo ako servírujú, ale môže byť. Ja mám vždy taký blbý pocit, jak prechádzam po takéto veci, že to padne na mňa. Shy Man, to je niečo jak ty, Jakub, ne? Čo? Shy Man. Shy Man? Ja, že ty si taký hamburgový chalanisko. Tak už sme na tej ulici. Môžeš to popozerať troška a si nejakú kaviarničku, nejakú kaviareň. Kamo, všiml jsi, kolik tady je bordelů? Kde? No ne, jakože strip baru a tohle z toho. Baro? No jasné, strip bary, karaoke. Jaj, no, veľa. Kamo, tady toho je jako nesmysl moc. Joj, tak chalani, viete, kde máte navštíviť? Asi pôjdeme to some place, aká klasika. Alebo však, vieš, skúsme ešte pozrieť, že či tam náhodou niečo bude. Zaujímavejšie. Poďme. Tento ventilátor ide na plné pecky. Neviem, či niečo chladí. Asi chladí tieto Mr. Beast čokolády. A 2 € stoja, to je veľmi dobrá cena. Ináč táto čokoláda je ináč taká dobrá, o čo až má? Víš, aká je dobrá? Toto je asi najlepšia čokoláda, čo som kedy v živote jedol. Brutus. Ináč týchto snack outletov v Koreji je veľmi veľa. A to sú asi 1,5 € toto stojí. Asi najlepšej cenovej relácii, ok, samozrejme Ferrero Rocher, lebo však to je tu drahé dosť, ale veľmi veľa snackov tu majú. Ľudia v Koreji a v Japonsku a všade strašne zbožňujú sladkosti. Brutálne. Jak chcete? Jak chcete? Tarot. Mladé baby si chodia veštiť a majú záujem o nejakých chánov, že či ich vedia dostať. Tak u nás baby, čo sú tie zverokruhy a teda, tak tuto proste chodia na tarot. Je to viacej prešpekulované, ale funguje to tu. Halus. To je ten korejský vibe. My si vybrali tento mega coffee, lebo tuto vonku môžeme sedieť a keď začne pršať, tak aspoň je to také pekné, no. Azejo. Najlacnejšia káva v celej Koreji. Ja neviem, toto vyzerá celkom fajn. Ja som dosť na smutička. Nemajú tu smutička, neviem po anglicky.
Asi toto vyskúšam. Blueberry, jogurt, smoothie. Troška kalórie doplniť. Jaj, tu to máme. Posedeničko. Tak, jak začne chcát, tak čo sa nám Jaj, fantázia. Troška si posedíme, pokecáme a dúfam, keď bude pršať, tak pôjdeme domov, keď nie, tak sa ešte troška poprechádzame. Že nemajú bulgogi taštičku, musíš niečo iné si kúpiť. Chudá chalaniska. Tak toto je nálož teda. To je nálož, fantázia. To je kámo, tie reštiky v tej Kórei majú na neuveriteľnej úrovni všade, ale tie hajzle vždycky v Kórei sú strašné. Kámo, to proste to smrdí všade, ja som ešte nezažil, aby som v nejakom podniku mal, že normálny hajzel, že normálne, ja neviem, čo tam robia. Zajebala do 3. patra. Tady je fotostudio. Možno 3. patro je pre nich druhé. To je reštíka. Tu piči. Tak asi one metre sa vyštíme. No skús to pipnout tady tým dveřím. Aha. No sme otvorili. Á, dobre. No strašné, ty kokos, smrad a more. Sa sem nemestíme. Píčo, no. Ty kokos. Hovorím, že tie hajzle v tej Kórei, ale toto bol next level smrad. Tragédie. Hovorím, že latrína lepšie vonia jak toto. Strašné. Ale hlavne, co smrad ešte, ale tak si chcel. No Je klasí modo. Jak začína byť večer, tak tieto uličky začínajú byť onho viacej živšie, no. Ale ak už prší, tak to je nič moc. No, samozrejme, velosy nikdy nenosia dážniky. Tak ako my. Ináč toto mi řekni, ale ať se děje, co se děje, tak je pěkné počasí, zrazu přijde dešť a Korejcům se v rukách spavnou deštníky, kámo. Tomu je. To není, a oni nemají ani batok, kámo. A předtím ten deštník neměli, ale automaticky se to spavne v ruce. Dážnik je hneď vonku, no. Nepochopím. No. Majú na to nejaký ten inventár. Ešte sme išli naspäť, lebo chceme nejaké dobroty si nakúpiť. A já mám teďka tu čokoládu tady schovanou, voje, tu jsem si koupil předtím, tak už budou myslet, že jsem to čorkal. Jaj, no. Si čorkovač. Tak, už ideme domov. Začína pršať. A už nám aj troška stačí, už sme aj hladní. Jdeme za ženama. Ideme za ženami domov. Ja ešte nie, ona ešte v škole. A ďakujem, že si došiel. Já děkuji za pozvání a vidíme se. Vidíme sa na budúce. Vidíme se, já vidím tebe potom na Instagramu nebo na YouTube. A, tak vidíme sa potom. Však určite budeme viacej videí s Jakubom, pokiaľ nebude lenivý pes. Čaute. Češť.